Oh, yeah. Pale blood. Well, you've come to the right place. Yharnam is the home of blood ministration. You need only unravel its mystery. But where's an outsider like yourself to begin? Easy, with a bit of Yharnam blood of your own. But first, you'll need a contract. Dámy a páni, ahojte, čaute. Je to konečne tu, ako som sľúbil. Bloodborne. Hra od tvorcov samotných Dark Souls. Pre tých z vás, ktorí tú hru poznáte, viete, ako budem trpieť. Pre tých z vás, ktorí nie, tak len ďalej sledujte, pretože toto bude jedna veľká, veľká paráda. Pravdepodobne prvé videjka, ktoré má toľko naštvu, že asi padne nejaká tá nadávka. Uvidíme. Nejako si rýchlo budeme musieť spraviť postavu, to si tá hra vyžaduje, čiže nebudem to tu nejako extra zbytočne zdržovať. Dáme si šikovného mladého muža predsa. Samozrejme, ako by to inak bolo, budeme musieť veľa behať, kotulov robiť, sekať to tam všetko. Origin, ja som si pozeral, pravdepodobne toto bude to najlepšie pre mňa. Ja som väčšinou hral na tú Endurance a Vitality. Vitality. Takže to by malo byť čo najlepšie pre mňa. Appearance nejako necháme tak. No a poďme rovno do toho. Good. All signed and sealed. Now, let's begin the transfusion. Oh, don't you worry. Whatever happens, you may think it all a mere bad dream. You found yourself a hunter. No a sme konečne tu. Ty hneď aký krásavci tam na mňa čupeli. Nado mnou teda. Ja som už myslel, že mi nejakú tú jazyčkovú dajú. Božiaľ, ja si vôbec nepamätám ovládanie. Čo si pamätám, je to, že nemám samozrejme zo začiatku vôbec žiadnu zbraň, takže budeme to musieť nejako prebehnúť, pretože tuto ten vlkodlak niekde je, ktorého ste videli v tej ukážke. R1 ataknem, okej. Okay. To čo sa modlím? Prečo sa modlíš? No. Bojuj. Počkaj, ako sa? Aha, tak to utekáme. No tu je. Tohto ešte teraz obehnem, ak dovolíte, pretože naozaj nemám žiadnu zbraň. Toto otváraj, ty dvierá, rýchle. Otváraj.
dobre. Čo to tu na nás číha? Zobrieme si... Ježišmaria, ty si... Hýbaj preč, hneď stane mi breš. No toto, toto už vidím, jak ja budem pri tomto... Nasrdený, neskutečný. Ale prečo ide po mne? Stále. A ja nemám zbraň, kamaráda, ale proti tebe. Vieš o tom? No ty si hovno. Ježišmaria, tuto zase budú chlap... Ja už nemám ani životy. Toto zober, prosím ťa, jak sa to... Nie... On si pozerá vo vačkoch, čo má. Je, až ma zabijú. Kamoško, až ma zabijú. Bože môj. Kde je ten rebrík? Pome. No samozrejme, ja som hne... Chápeš, aby ma zabili? A hneď na začiatku. A dámy a páni, takto sa tá hra nehrá, dobre? Takto sa vôbec tá hra nehrá a idem úplne od znova. Znova za tým vlkodlakom hnusným škaradým. A evidentne, až ma zabije znova, tak toto video budem mazať a začnem úplne na novo. Aha, počkaj, ja som v Hunter's Dreame už. Ajaj, tak to nebudeme mazať. Tu už dostaneme zbraň. Okej. Jo, ale vyzerá nádherne tá hra. Aj už keď je fakt aj táto hra stará. Ja neviem, že či je to viktoriánsky Londýn, alebo také nejaké obdobie, ale veľmi, veľmi pekné to je. Á, tu už máme nejakú zbraň. A to... Ukáž? No daj sem gift nejaký. Viete čo, ja asi budem rád s týmto Soul Cleaverom. To je, myslím, že zlatá stredná cesta. Tuto mi dáš čo? Tuto mi dá puštičku. Ja neviem, ktorá je lepšia. Akože no, okej. Vidím, že... Čo mi to dá? Blood attack, to nechcem. Samotný tak je aký? To je durability, aha. No a teraz čo? A dáme si Hunter's Pistol. Ja to aj tak moc používať nebudem. Pretože to, ten prvý útok hnusný neviem robiť. Toto je closed. To ako je možné a... Teraz nastáva tá sranda, že ja si nepamätám. Ja si fakt nepamätám, ako sa ekvipujú zbraň. A už viem asi. Nice. Čo? To nechcem. Tuto to chcem. O, pištolka. Dobre. Počkaj, ako sa dávala? On si škraberiť. Reálne ten chalán. A tu je ten druhý mod. To, čo som hľadal. No a ideme naspäť. Do tej kliniky. Ježiš, ako sa volá tá klinika? Jozefkina klinika. Ja dúfam inak, že sa dostaneme pri tomto prvom videjku. Ježiš, prvý boss, no. Prvý boss by bol úplne super, ale... Ako ste videli, mňa hneď šupnú dole. Chlapci. Nenechám ma ten rembrík tak dole. Dúfam, že nejak zostal dole, ale teraz natremriť tomu vlkodlakovi, teda dúfam. Tam budú nejaké Blood Echoes, čo sú nejaké také jak XP do tejto hry. A budem potrebovať... nejaké Flash to Landy. No poď. Ježiš, to je ono. No poď, kamarát. Stamina skoro celá vybitá, a už mám 3. A myslím, že tým, že si škrabem rič, tak si hneď dám aj tú flášku, ale nie som si úplne istý. Dobre, troška to popoženieme, ale iba máličko. Bo ja si fakt nepamätám, kade mám ísť, toto bol... No poď, ježiš, ty máš moje souly, kamarát, no poď. To je hovno toto. Daj sem dačo aspoň. Dobre, to by sme mali. Počkaj, tu budú niekde chlapci. Toto sa zíde. Ty si živý, to viem, to si pamätám. Krásne, aj ty si živý. Nádherňajs. A nič mi nedáte, chlapci? No a na čo vám tu, akože ja robím takéto masáže? Aby ste mi nič nedali? Pome, vojaci, hasič. Ty čo tu hučíš, jak som sa zlakol? No. Toto by mal byť niečo ako checkpoint v tejto hre. Áno. Že ma to dostane naspäť do toho Hunter Dreamu, tam, kde som si vybral tie zbranie, čo určite viete. A
Aha, to bude pre vás krátka, mám taký pocit toto. Bože, čo tu kašleš? Počkaj, kde? Ja teraz si nepamätám, ktorí z nich sú. No kamienčeky, to mi úplne z... Na dve veci v tejto hre, ale že totálne na dve. Ty kokos, jak som sa zlakol, ty ho... Jaj. No tu máš. Fú. Toto som si nepamätal, toto som si fakt nepamätal. Ešte tu bude nejaký taký zmrt. No nádherne, poď ty. 1, 2, toto takto, a tento má už aj nejaký štít. No a ja by som sa ešte musel trafiť najskôr, aby som ho aj zabil. Ježiš, toto si, toto už viem. Tuto je námestie, kde tí chaloši sa nejako zgrupujú, no to je z letu. 1, pozri sa, čo mi robí. Ešte len to začnem hrať a už dostávam. Daj si to tak, sa mi to páči. Chlapci, poďte tuto hore. Tento s tými vidlami, no poď. Poď sem. 1, 2, 3. Ježiš, ale plameň nie. No poď, ešte skúsim aj teba. Bez toho, aby som si dal tú flašku. Krásne, toto takto. Rolneme naspäť, teba si počkám. S tým štítom. Ale tak najhorší... Tam na tom námestí budú tí, čo majú puštičky. Ježiš, tu je tento. Tu je tento, tuším. Ten kat, alebo ako sa on volá. Rozbije to tu? Čo myslíte? Nerozbije, ja si toto otvorím. Toto je skrátka. Neviem teraz, skade tá skrátka, ale za hentým ešte nejdem. Ten má obrovskú sekeru. Šupne vás, pravdepodobne mňa by teraz dal na jednu ránu. Čo by sa mi vôbec, ale že vôbec nepačilo. A tuto niekde začnú po mne chlapci strieľať. A ja fakt neviem kde. Molotov koktail, ten je na dve veci. Otváraj. No tak si, vieš čo, naser si kamarát, keď ma nepustíš. Keď budeš niečo chceť, tak mi neklop na dvere. Až. Lazy of come. You don't open the door on a night of hunt. Away with you. Now. No tak keď nechceš otvárať dvere, tak aspoň pod nohami. Nie, á, toto sú tí chlapci s puštičkami, ale keď ešte spia, alebo ja neviem čo robia. To kempujú. Rozímajú po včerajšom večeri. Tak je to v pohode. Tuto je jeden. Pozri na to. No poď. Ja som si teba pamätal. Ježiš, to je tak dobré, že si túto hru aspoň trošičku pamätám. Aspoň trošku. Bloodstone Sharda. To je myslím, že na upgrade tej zbrane. Jo, ja neviem, či budem ale s touto dohrávať, lebo... Juš, ty si... No tu prerušuješ moje myšlienky pochodné. Neviem, či budem s touto zbraňou to dohrávať. Ježiš, toto už začína. Tu sú tí chla... už zvoníme zase. Poď sem. Dobre, ja mám celkom dosť... Čo? No poď. Tento má zase kord. Ja mám celkom dosť staminy zo začiatku, čo sa mi páči, lebo to dosť pomôže, aby som týchto šupol. A už mám aj dosť blood echoes, takže... Už by to chcelo sa možno aj vrátiť do tej... Dobre, toto máme dosť zatiaľ, musíme si šetriť. Máme už aj nejaké... Ježiš, to čo bolo? Počuli ste to? Kde je ten? Ja neviem... Joj, ha, tam niečo... Čo to je? A tu idú ďalší. No to je paráda, úplná paráda. A ja teraz neviem, kade mám ísť. Aha, už viem. Musíme to trošku zrýchliť. Bo ja sa nedostanem k tomu prvému bossovi ani náhodou. Takto. A evidentne sa ani nedostanem, ak ma tuto zabijú, títo. Ježiš, ako to spravím? Tam je chlapec na streche. To... Aha, okej. Okay. Týchto by sme mohli šupnúť. Poď sem. Raz, dva, tri. Aha, ty len dve chceš? Ty zmizni. Očuj. A tam idú ďalší? Chlapci, toto nie je jarmok. Chudí s tými vidlami. No očuj. Takto. A pozri sa, tu je nekonečný zástup týchto krumpliakov. Ale máme dobré Blood Echoes, ono by to už chcelo lampu a ísť
si spraviť nejaký level, ale... Joj, toto bude nepríjemné, ja sa tu tak bojím vždy. No poď sem. Poď sem, teba si takto dám. Poď sem. Ideš? A ideš, aspoň ty ideš. Poď. 1, 2. Teba si šupnem, poď sem. Ježiši, a keby sa tak viem trápiť ešte, to by bolo... Ja mám pravdepodobne problém v každej jednej hre sa trafiť. Poď sem. Chlapci, ježiš, už strieľajú. No poď, a ty ma vidíš akože? Nie, pod nás päť. Taktický ústup. Ježiš, buchni ho. Chvála pánu bohu, toto. Ale chcelo by to týchto nasekať rýchlo, kaž skúsime to spraviť. Ježiš, nie! Podaj si to. Ježiš, poď preč. Toto nebolo vôbec dobre, daj si to ešte dožili. Zabiť. Ježiš, ty si hovno. Fakt. Ja sa bojím, že fakt budem nadávať v tomto prvom videu, ja nechcem nadávať. A už išlo na pery, tá nadávka, ktorú asi všetci čakáte. Poď sem. No. Ešte tam je jeden a to je puštičkár, mám taký pocit. Dobre, toto si mi dal naspäť, ja to tu takto takticky obehnem. A myslím, že toto aj... No ty si dobrý, kamarát. Toto boli tuším, že Blood Echo v takom... Ja neviem, proste mi ich nezoberú, hej. Keď zomrem, ty zmizni. No už aj psíkov tu máme. A psíkka do toho. Poď tuto, poď sem. Hauko, dáme maškrtu, poď sem. No tebe sa strieľa, keď ale ja ešte strieľa. Neviem. No poď. Tak, ja sa ani trafiť neviem, nielen strieľať. Môžeš? Nemôžeš. Nemôžem ho proste zabiť, no. Ja som asi... Moc mám rád zvieratá, keďže ich nechcem zabiť v tejto hre. Ešte potom si budem musieť pozrieť, ako sa strieľa. Ježiš, to už viem, ktorý je. To je tak dobré, keď hráte hru, ktorú si pamätáte ako tak, pretože keby... Netuším, kto je za tými dverami, tak asi to vypnem. Dáme si dožili. Máme 7 flaštičiek, no to není bohvie čo. Ja chcem tú lampu, kde je tu tá lampa prvá? Neviem. Viem tu ešte jednu takú zmrdovinu, čo tá hrá. Vidíte tam tú srandu, ktorá tam tak svieti? To keď zoberiem, to bude nejaký nový set, aby som krajšie vyzeral a nie v takomto... Ježiš, ja neviem ani čo to je. Nejaký pláštik asi od... ročného chlapca, ktorý mi ani nesedí. Ale tam je nový set. Tam bude nejaký klobúk a niečo, ale ja to ešte nevidím, pretože tam ako mám tie Blood Echoes hore vpravo, tak je tam takéto očko. A to očko, keby mám, dajme tomu možno na 30-ke alebo 25-ke, neviem teraz, tak by ste tu videli, že je tu obrovská taká slečná. A k tej sa dostaneme časom. Kokos, to čo zas bolo? Ježiš, on tam je henten a ja ho budem musieť zabiť asi. Tam je taký pánko veľký. Počkaj, ja to zoberiem. Zober to. Aha, to nebolo ešte ono. Tak to je niekde inde. Ježišmaria, tu aké zvuky. Ježiš, aké zvuky sú tu. Dobre, toto mám, to viem. Oplatí sa tu klopať aj. Však ma nikto nepustí. Zmizni, nevyprávaj mi tu, keď ma nechceš pustiť. Na kávu, na čaj, nič. No, ideme tadeto. Tu sú, počkať, kde sú? Tu sú tie vrány. No poď, raz, dva, dobre. Poď ešte ty naspäť. Dobre, to bol smackdown, krásny. Ježiš, ja neviem ani na čo vlastne táto sranda bola. Ale ja kde teraz chcem ísť, neviem. Ja nechcem ísť tam, aj keď tam sú dobré veci, ale ja tam nechcem ísť. Ja si ho potom pôjdem zabiť. Ja chcem ísť túto hore asi. Ty, ale ja neviem. Už niekto po mne ide, čo? Nejdu ešte chlapci. Dúfam, že ani ty nepôjdeš. Toto neviem, čo je. Ježiš, to sú souly, teda sorry, Blood Echoes v takej nejakej forme, že nezabijú ťa. Máš to v inventári, môžeš to použiť. Velice dobré. Ale tuto je tuším tá časť, čo ma vedela nasrať. No poď, Hauko, teba si triknem. Poď sem.
Raz, dva. No, zase idú. Bože, na jarmok títo. Títo páni z Village. Ježiš, aha, tam je aj puštičkár. No, to je paráda. Ale už viem, jak sa strieľa. To je super. Na môžete ísť sem? Nemôžete, že? Whoop. Poď sem. Ty kokos. Jeden. A ja som nikoho nasr... Ty, hej, on ma trafí. Stihnem to? Nestihol som to. A daj si dožili hneď teraz. Okamžite si daj dožili. Ja idem týchto zabiť. Nejako. Teba zabijem, Hauko. Prepáč mi to. Velice ma to mrzí. Ježiš, 6 fľaštičiek. To sa bude dávať. Drogy do tela. Toto. Ježiš. Dobre. Hauko je skoro dole. Chlapci, až ma zabi... Dobre, sú mŕtvi. Ja už som čakal, že ešte keď ma raz stresne, tak som tam. No evidentne toto video bude dlhšie, ako som ja čakal. Ja sa chcem dostať po toho prvého bossa, ale ja potrebujem... Čo to? Ale ja potrebujem... Čo potrebujem? Potrebujem sa k lampe dostať a ja neviem, kde je tá lampa. Ľudia, neviete, kde je lampa? Ježiš, tam sú dvaja vlkodláci. No ty kokos. Toto som si nepamätal. Ale kde sa dostanem sem, neviem. Či tady to som prišiel, nie? Ty, ja sa strácam. Už teraz sa strácam. Toto nie je dobré. No a nebol som tu evidentne, aha. Čo tu máme? Bloodstone Sharda. To vieme, čo je? Ježiš, aha. Toto len nespadni. Nespadni. Kvôli kamienkom. Kvôli 10 hnusným, nepoužiteľným kamienkom som sem serem. Toto je... Jaj, už to začína. Ja nemám rád takéto veci, keď musím ísť niekam a nič mi to nedá. Poď sem, vlčko. Ideš sem? Však počuješ, že strieľam po tebe, tak poď sem, nie? Ty kokos, on sa nevie trafiť, alebo ja neviem, čo sa deje. A dvoch vlkodlakov ja nechcem dať na seba. Počka, ako sa... Aha, no poď. A obidvaja, pozri sa. No poď sem. Nemám čas na teb... Ty kokos, obidvaja idú. Nie. A pol života v ryti. Je tento grebutok, toto je taká hovadina, keď mi to dá. A pozri, koľko života majú. On mi dá za polovicu života. Ty hovno. Ja tu zdochnem. Určite tu zdochnem. Kamarát, utekaj, vôbec to není hanba, keď budeme zdrhať teraz. Taktický ústup, kde sú? Ježiš, oni idú po mne. Ale nie, ja potrebujem uísť, A to nejdem dobre. Ja ich ani nevidím. Dobre, tuto ústup, poď sem. Mám tu jedného na seba. A není to ten, čo ho potrebujem zabiť, ale... Ježiš, nie, poď, daj si to dožili. Ty kokos, jak mi dávaj do tela, toto je... Nechaj ma aspoň sa oživiť, prosím ťa. Ja to nechcem rád znova, túto pasáž. Chlapci, keď budem mať viacej život... Ježiš, ja nemám život! Daj si to, utekaj a daj si voľaké veci do seba, poď sem. Keby si mohol ísť dole, tak sa mi to ľúbi. Ja si dám trocha... Dešiel. Jak tu špinavo číha na mňa, divaj. Tu máš. Takto. Penetrácia, tak sa mi to páči. Ježiš, a dal mi fľašky, to je paráda. Ľudia, ale ja fakt potrebujem tú lampu, ja neviem, kde tá lampa je. A ja neviem, kde som zase. Kade som došiel? Tade to som došiel, čiže... Čo? Ja vážne neviem, kde mám ísť teraz. Ja si toto vôbec... A ja mám taký pocit, že tam pred nami je boss. Ja toho bossa nedám na prvýkrát. Mám taký pocit, že ho nedám na prvýkrát, no. Buď to te... Aha, čau, kámoško, serus. Ja mám taký pocit, že tu sa niekde dá ísť a bude tu lampa. Tuto ma budú chlapci niekde čakať.
pusy. Ja som vedel, že to budeš ty pes. A ešte niekto? Pozri ho, jak sa skovával. Skovatý, neskovatý, idem sek do hlavy. Srpom, alebo čo to mal. To je ono, no. Toto sú tie hry, čo my máme radi. Počkaj, tu by mal byť taký dedo na... Aha, tu si. Dobre. Toto neviem, čo je. Bulety. Flašky. No a otvorím si skrátku, ale kde ma to dalo? Ježiš, a tam čaká zas na mňa niekto. Ježiš, to kde som? No poď sem. Poď, ty si ma zbadal. Ty už máš nejako viacej života, to sa mi vôbec, ale že vôbec nepáči. Tuto si pozbierame nejaké upgrady, ty kokos, ale ja fakt neviem, kde sa... Počkať. Tu je ďalšia brána. Ježiš, áno, viem, ktorá skratka. Ďaká pánu bohu. A tu je lampula. Už aj ideme do toho sna. Už aj bežíme. A už aj si šúpnem nejaký život, nejakú vitalitku. No ja neviem, či aj útok nie, lebo tento boss... Ja viem, že je prvý, ale... Ty si... Počkaj. Ona mi ešte nedá... Teda, nedá mi tieto, aby som sa mohol upgradenúť. Aha. You must be the new hunter. German. Welcome to the hunter's dream. Ďakujem. To bol nástup. This will be your home. For now. I am... Čo? German. German. Friend to you hunters. No to vieš. You're sure to be in a fine haze about now, but... No ale... Don't think. To sme počuli. Kill a few beasts. Ja už som zabil few beasts, až nevieš o tom, nevieš. You know, it's just... Si na voziku. OK, nemáš nohu, tak to sa ti dalo odpustiť. Memory. To je nejaký workshop, ja si fakt nepamätám, čo sa tu bude robiť v tomto. Ja viem, že tuto sa niekde dá upgradeovať. A dáme si repair. Potrebujeme za 40, to je v pohode. A toto chcem. A mám na to? Ježiš, ja mám na to, ďaká pánu bohu. A zvyši sa mi o približne 10 útok, o 9. A už nemám, už potrebujem 5 tých blood stone shardov, ale máme zbraň na plus 1. Ja potrebujem ešte, aby tá slečná... Aha, tu si môžem nakúpiť, ale ja nepotrebujem nič kupovať teraz. Alebo teda môžem si to uložiť vlastne. Čo si uložím? Molo to by som si mohol nechať na toho prvého bossa, na ktorého sa asi aj dostaneme a dúfam, že to bude po 40 minút. Teta! Ale veď ja chcem upgrady. Počkaj, tu sa dá niečo kúpiť. Zbráne nejaké... Kúpim si to? Nekúpim si to, ja tam pôjdem takto. Ale podľa mňa mi dá cez písky, mi dá teraz tento boss. A ja som šiel do Hunter's Dream vlastne. A tam budú zase tí vokoláci. No ty kokos. Ale prečo tá ženuška... Spí. Ja potrebujem... Slečna, pome. Nič. Nevadí. Central Yard nám tu chcem ísť, tuším. No, bože môj. Ja potrebujem fakt dať toho prvého bossa a bude to v pohodičke. Odtade sa odrazíme, budeme mať už slečnu, aby bola hore. Budeme upgradeovať, budeme všetko. Hlavne seba vylepšovať, tie staty. Ale ja si myslím, že tento boss ma teraz dá. To je taká hovadina v tejto hre, že ten boss, nie tento prvý, je taký veľký a on sa ako keby nezmestí na obrazovku. Ježiš, aha, skrátka, jojoj. A on sa nezmestí na obrazovku a strašne debilno sa ho potom zasahuje. Tam ako vidíte tých dvoch namakáncov, tam pôjdeme potom. Ale ja chcem toho bossa najskôr zabiť. Aha, vozík, to bude Germánov vozík, ale počkaj, kade sa tam išlo teraz. Dáde to, tuto budem musieť zase zabiť teba. Ježiš, trafil, ty si...
Kde si, dedo? Není si tu? Si tu. No. Počkaj, tu niečo je. Inspekt, to nechceme inspektnúť. Ty mi dáš zase náboje. Ty mi dáš čo? Ježiš, ty mi dáš flash to landy. Aha, to z opačnej strany zase niekde sa o to otvára. Boh vie, kde to bude. Poď sem. Čau. Teba zabijem. Aj teba zabijem, poj. Rozbi to tam všetko im, tak. Ja teba rozbijem. Daj mi voľaké tieto flašky. Nedal si mi flašky zas. No. Počkaj, teba šupnem. Kde sú tí vokoláci? Ja tam ani nemusím ísť, to je super. Joj, ale budem musieť tohto zabiť. Nejdu po mne. Nejdu po mne, chlapci. Tohto, keby sa mi podarí na pery dať, to by bolo... Ale nepodarí sa mi to, lebo ja to fakt neviem hrať na pery. Tohto, keby dám na pery, to by bolo... Aspoň takto. No poď, kamo, poď. Teba budem musieť dať... Hop! Ty kokoza, on mi nedá. Ty kokso, no. No. Chalán, ten sa so mnou nesere. Čo to máš? Ty máš štiehlu v ruke, no. Hej, on tak dlho to trvá, dokým on ten zondený útok spraví. Poď preč! No dobre, ešte mi daj po hlave s pol domom, čo máš v ruke, ty. Ježi, chvala Bohu. Daj sem volačo. Tak sa mi to ľúbi. Tuto sú iba vrány. By sme mohli dať. Dobre, tie už idú na jednu ránu, aj keď neviem, ako je to možné, keď henty šli na viacej. Peeble, dostal som Peeble. Kamienok, s ktorým si neviem, čo mám spraviť v tejto hre. Na čo mi sú tie kamene? Jo, ja už to ide. Dámy a páni, prvý boss, ja dúfam, že ho dám. Pome, chlapče, kde si? Pozrite sa, aký je nádherný. Ja teraz neviem, či sa mám na ňo dať takto, alebo nie. Ty kokos, pozri, čo robí a deje. Ja som si nedal tie molotovy. Ja som si nedal tie molotovy, ten mu dajú za... Ten mu dajú... Ježiš, nie. Daj si, utekaj. Pozri, jak vyzerá, no krásny si. Bum. Pod nohy, ale... A neviem, či aj tento boss... Ty kokos. Neviem, či aj tento boss má druhú fázu. To je... Ježišmaria. To je nejak sranda na týchto Dark Souls, že väčšinou tí bossovia sú... Keď im zoberie... Kokos ten mi dáva. Keď si zoberiete, že mu zoberiete teda... polovicu života alebo nejakú tak. Je to možné? Daj si to. Okamžite si šup... Dobre. A utekaj. Takto. Bum, bum. Teraz ťa to asi po... Hej, ja nemám vôbec žiadny útok, lebo hej, tá štetka tam sa nepostavila z nôh. No už ti to šlahlo na hlavu, čo? No jasné, už je nasrané, pozri sa. No poď. Ja si nepamätám tie útoky, čo ty... Ježišmarja, toto by ma asi dala dobre dole. Poď. Hop. Ko? Daj si tie flašky, Landy. No poď. Ty kokos, no toto keby ma dá. Toto neviem, čo spravíš, ale utekám od teba. Ja som si mal dať ten molotov, teraz by som mu to rúpol do hlavy. Ten molotov, aspoň jednu ránu som chcel povedať. Ježišmaria. Aspoň jednu ránu, že nech dám. Poď ešte jedna. Takto. A tejto strany mám neskutočne teraz málo. To je taká nevýhoda. Ježiš. Daj Boh, nech ho šúpnem tohto. Toto si pamätám, keď som hral prvýkrát, ja som sa tak bál. Pome. Roll. Nohy. Krásne. Neviem, kde som, lebo nevidím cez teba. Jež! Daj si tú flašku, a on ma dal do kuta. Poď ešte! Daj mu troška útoku a utekaj chlape, utekaj, ja nemám staminu zase. Ja miniem všetky tie flašky. No poď. Ty kokos, no. Poď sem. Ja... Chlape môj, čo robíš? Poď. Ježiš!
Ty koje, on dá štvrť života jedným útokom. Jedným útokom. Ale dáme si. Ja takto bossa chcem dať teraz hneď. Kokos hnusný. Nezahrešil som, by the way, ešte. Áno. Ale to príde, ako vidíte, že sa mi darí teraz. Proste, ja chcem neskutočne toto, ja to dám. On mi nedá priestor, aby som ho duchol. To je zle. Ja, a ešte... Flaško. Ja mám 5 posledných flašek, už nemáš veľa života, poď. A ja ho ani raz netrafím. To je... Prosím ťa, daj si tú flašku. A ešte jednu. A posledné primám. Kamo teraz pleje nejak nikto. Ty čo robíš furt? Ja. A by ho. Je to doma. Je to doma. O môj Bože. O môj Bože. Je to doma. Ja som sa spotil pri tomto. To je tak hnusný boss toto hneď prvý a ešte keď hen tá teta tam vám nedá žiadny upgrade. Čakaj, ja si toto poberiem najskôr, no bože, ja som to spravil na prvú šupu. Aj keď úplne mantavo, ale... A ideme naspäť. Ideme si dať nejaké upgrady. Ty kokos, ja som to prehodil na 40 minút skoro toto video. Dáme upgrady. Opravíme zbraň a... Fú, neviem, či pôjdem ďalej, no. Aha, kto postavil sa zo sna, ty. Accept gift, daj sem, čo mi dáš? Aha, to je tá sranda, že keď vám prídu, myslím... Hráči? Alebo ako to bolo? No, neviem. Ten lore ja nepoznám, ja som v živote, inak ono to je inšpirované, čo asi viete, Lovecraftom. A ja som v živote tie knižky nečítal, plánujem si ich prečítať a vôbec netuším ten lore úplne, aký tu je vysvetlený. Na YouTube toho máte triliardu gazilión, aby ste si mohli nájsť vysvetlenie toho loru, ale za samozrejme je to vysvetlenie subjektívne, čiže... Hello, good hunter. Ahoj. I am a doll. Here in this dream to look after you. After you. And I will channel them into your strength. No už si to mal robiť predtým, ty. To embolden your sickly spirit. This is sickly, ty, ona. Ježiša. Very well. Let the echoes be... Let me stand close. Mm-hmm. Now shut your eyes. Ide bližšie. No. Endurance, chlapci, dávame okamžite. Nad... Ježiš, to stojí. To stojí. Oh, neviem, či budem mať na ďalšie. Dáme si, počkaj, čo mi to zvýši. Ty kokos, že o jeden mi to dá útok. O jeden. A physical, asi to je defend, že to def. Tak to mi dá o 3, to je celkom fajn, ty kokos, no. Ešte ja to takto spravím. Dal som si 3 do endurance, 3 do vital, 2 do vitality. Boom ho tam, 7500 hneď v keli. Díky moc, teta. To ani nevidno, že by som niečo kúpil. Nejaký život alebo dačo. Fú, no, toto, pre mňa osobne toto bolo, jojha. Chvála Pánu Bohu, ako ten začiatok tam a hneď šúpol hen ten sekerník hnusný škaradý. A tento konečne sme ho šúpli, aj tohto bossa. Nie, ja som tomu fakt neveril, dámy a páni, že ho dám na prvýkrát, pretože tieto hry mne vôbec nejdu. Si pamätám svoj prvý prechod, ako som tu buchal do stola pri jednom konkrétnom bossovi. A k tomu sa dostaneme, k tomu sa dostaneme. Fú, no, dámy a páni, toto bude asi všetko, určite všetko. Takmer 40 minút, asi to bude aj dlhšie. Dajte mi prosím vás vedieť do komentu, či chcete vidieť aj DLCčka. Ja by som si to rád prešiel aj so všetkými DLCčkami, pretože tam sú 5 bossovia navyše, nejaká taká tá lokalita a tí bossovia sú fakt super spravení, hlavne jeden, ktorý možno, že bude na jednu jedinú časť, no. Takže dajte mi prosím vás vedieť, ak môžete. Díky veľmi moc za každé vzhľadnutie, za každý koment, za každý odber alebo nejakú podporu, to je úplne jedno. Hlavne, aby sa vám to páčilo. Vidíme sa, počujeme sa na budúce a čaute.